Začínajú krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Ministerka spravodlivosti Maja Popovičová sa dnes stretla so šéfom misie Rady Európy Tobiasom Flessenkemperom, s ktorým rokovala o reforme súdnictva a o ústavných doplnkoch. Ministerka podotkla, že cieľom je posilnenie nezávislosti súdnictva a väčšia samostatnosť prokuratúr. Šéf misie Rady Európy ponúkol pomoc a ochotu Rady Európy prostredníctvom expertov prispieť k účinnosti pracovných skupín, ktoré by mali zladiť doma zákonodarstvo s Európskou úniou. Minister zahraničných vecí Slovenskej republiky Ivan Korčok bol na návšteve Belehradu, kde sa stretol s prezidentom Aleksandrom Vučičom. Šéf slovenskej diplomacie rokoval aj so srbským rezortným partnerom Nikolom Selakovičom a Korčok okrem iného povedal, že dúfa, že počas predsedania Portugalska v Európskej únii budú otvorené nové kapitoly v rokovaniach o členstve Srbska a že Slovensko podporuje našu krajinu na ceste do únie, pričom očakáva zlepšenie v dvoch oblastiach, a to právny štát a pokračovanie dialógu s Belehradom a Prištinou. Podľa Korčokových slov špeciálny vyslanec Európskej únie pre dialog Miroslav Lajčák vyjadril Srbsku úplnú podporu. Slovenská návšteva srbskej ministerke pre európsku integráciu Jadranke Joksimovičovej odovzdala materiálnu humanitárnu pomoc v boji proti pandémii koronavírusu. Okolo 9. hodiny ráno bolo do inštitútu Torlak dodaných 50 000 nových dávok ruskej vakcíny Sputnik V, ktorá dorazila do Srbska skoro ráno. Odtiaľ budú vakcíny distribuované do očkovacích centier po celej krajine. Včera večer na moskovskom letisku Šeremetievo dohliadal na nakladanie vakcín do lietadla Air Serbia minister pre inovácie Nenad Popovič, ktorý poukázal na to, že vzťahy medzi Srbskom a Ruskom sú na historicky najvyššej úrovni. Zajtra popoludní alebo večer dorazí do Srbska ďalších 500 000 dávok čínskej vakcíny Sinopharm. Oznámil to dnes prezident Aleksandar Vučić. Ďalej uviedol, že sú už zabezpečené aj ďalšie dávky, pričom 15. februára Srbsko očakáva 42 000 očkovacích látok a 22. februára 46 000. Od zajtra sa v staropazovskej obci začne s revakcináciou. Na zozname je zatiaľ okolo 140 občanov. Všetci musia čakať na oficiálne pozvanie s presným termínom, vyhlásili z Domu zdravia Stará Pazova. Kým bude trvať preočkovanie, nebude sa realizovať očkovanie nových prihlásených prvou dávkou, kým Dom zdravia nedostane nové zásoby očkovacích látok. Za posledný deň bolo v našej obci zaregistrovaných nových 14 prípadov nakazenia koronavírusom a momentálne je počet aktívnych pacientov 173. Denne príde do COVID-ambulancie okolo 100 pacientov na prehliadku, niektorí na kontrolu. Priemerne je v týchto dňoch novonakazených 10 až 15. Záujem o očkovanie je v našej obci veľký. Ministerka pre ľudské a menšinové práva a spoločenský dialog Gordana Čomičová s delegáciou navštívila včera predstaviteľov Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Ústrednou témou rozhovorov bolo nadchádzajúce sčítanie obyvateľstva. Ministerka pre ľudské a menšinové práva a spoločenský dialog Gordana Čomičová prvé stretnutie s predstaviteľmi národnostných rád mala 24. novembra a v týchto dňoch s delegáciou navštevuje národnostné rady, aby odpovedala na ich otázky a vypočula si ďalšie návrhy. Ústrednou témou tohto rozhovoru bolo nadchádzajúce sčítanie obyvateľstva, vo veci ktorého predstavitelia ministerstva už mali stretnutie s riaditeľom Republikového štatistického ústavu a stanovili aj určité novinky, ktoré by mali uľahčiť túto prácu. V lokálnych samosprávach budú predstavitelia menšín pripojení ako pozorovatelia k sčítacej komisii. Prvo treba da bude jedne zahedničke pozitívne poruke od svih nas, koliko je popis na dobro svih nas. Zato što vam je svaki popis na kraju izvor za politike koje neka država pravi. Nema veze ko je na vlasti, ko je u opoziciji. Morate imati neke podatke, pa na osnovu toga onda kreirate politike. I zato je važno da svi mi pristupimo popisu. Zato je važno da svi mi imamo poverenje u popisivače. Zato je važno da popisivači govore naš jezik, koji god nam materni jezik bio, da nam bude razumljivo na našem jeziku i da razumemo da ako svi sebe identifikujemo u popisu kao pripadnike nekih nacionalnih zajednica, manjinske ili većinske, taj broj je dobar. Iz toga će ići financije, iz toga idu propisi, iz toga ide ocena
нас самих о нама. Правда же сме жиадали, а и ми, ако и остатне меншинове народи, аби в тих суписових комисијах сме мали и прислушников нашего народа, лебо си мислиме, што то да лепшије ефекти. Је то така цитлива отаска, виадрица, можно некто не хце дати своје удаје, але вјеће, кеќ там маће важонјакех родака, знамехо, прислушника важу народу, так мислим, же се нам тем супис в лепшеј мјере видари. Чијеш сме се расправали ај о том, же је дволежите ажуровать особитне воличске зознами, которе чијеш правда же буду потребне, лебо в року 2022 се планују вољби до народностнеј ради. Говорили еще о једнеј новинке – представовањи меншин в програме РТС. Завером представителја народностне ради предострели ситуацију в терење в области урадне о поуживање словенскего јазика, а заступени Словаков в штатних службах, а в полицији. Necelých 15 mesiacov po únose chlapca Petra Mitroviča zo Starej Pazovi sa pokračuje v súdnom pojednávaní s únoscami na Vyššom súde v Sriemskej Mitrovici. Pripomíname, že vtedy 13-ročného chlapca uniesli 26. októbra 2019 okolo 23. hodiny večer a únoscami bol otec s dvoma synmi a ich kamarát. Vďaka rýchlemu a efektívnemu pátraniu policajtov sa chlapca podarilo nájsť asi za 26 hodín. Podľa slov otca Gorana Mitroviča, ktorý dal vyhlásenie pre RTV Stará Pazova, obžalovaní sa 15 mesiacov obhajovali tak, že negovali všetky obvinenia, menili výpovede, tvrdili, že sú nevinní a potom boli ticho, nechali proces v rukách svojich obhajcov. Otec uneseného chlapca však tvrdí, že dôkazy sú na ich strane a dúfa, že sa proces čoskoro ukončí a že pravda im prinesie pokoj. Pred niekoľkými dňami sa v Novej Pazove začalo s úpravami kultúrneho centra. Dôvodom sú dlhšie trvajúce problémy s bezpečnosťou a funkčnosťou, preto sa začalo s kompletnou výmenou strešnej krytiny, čo je rozloha približne 600 metrov štvorcových a trvať bude okolo 10 dní. Potom príde na rad odsávanie vlhkosti zo stien budovy, rekonštrukcia kompletnej elektroinštalácie aj toaliet, vyhlásil to riaditeľ Centra kultúry Stará Pazova Vladimír Kerkes. Tieto práce sa mali začať už v lani, ale kvôli koronavírusu sa termín posunul. V Novej Pazove sa doteraz konalo veľké množstvo kultúrnych podujatí, preto vynovené priestory sú viac než potrebné. Ústav transfúzie krvi Vojvodina zverejnil nový kalendár organizovania pravidelných akcií dobrovoľného darovania krvi. Aby sa udržali stabilné zásoby, ústav pozýva všetkých zdravých občanov vo veku od 18 do 64 rokov, aby prišli darovať krv. V našej obci sa najbližšia akcia bude konať v nedeľu 14. februára v základnej škole v Golubinciach, a to od 8. do 10.30 a vo Vojke v miestnom spoločenstve od 11.30 do 14. hodiny. V pondelok a útorok 15. a 16. februára žiaci nebudú musieť vstávať do školy, pretože tieto dva dni sa do školy nejde. Dôvodom je sviatok Deň štátnosti a Deň ústavy a budú to dni pracovného pokoja. Tento dátum v historickom kalendári pripomína začiatok prvého srbského povstania roku 1804 a patrí tu aj rok 1835, keď na Veľkom národnom zhromaždení v Kragujevci vyhlásili prvú ústavu Srbska. Streda oblačná, bez slnka, ale teploty nad nulou, minimálna 6 a maximálna okolo 12 stupňov. Meteorológovia však ohlasujú na večer aj možný dážď, vietor mierny, premenlivý. A ešte spomenieme meninových oslávencov, dnes je to Zdenko, zajtra Gorazd. Páni, všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.